A hanba, akú Slovensko ešte nezažilo. Tak pôsobí zásielka, ktorú v týchto dňoch dostali naše úrady z Veľkej Británie. Vyše tisícky rodných listov a cestovných pasov Slovákov, žijúcich na britských ostrovoch. Zhabali im ich preto, lebo si tam dopisovali neexistujúce deti, aby na ne mohli poberať sociálne dávky. Podrobnosti sme zisťovali aj priamo v Londýne. Naši policajti sa nestačili čudovať, keď otvorili diplomatickú poštu a z nej na nich vykúklo niekoľko stoviek slovenských pasov. Vidíte dobre, o takúto kopu cestovných dokladov prišli vo veľkej väčšine Slováci pochádzajúci z osád na východnom Slovensku. A nie len to, britské úrady im zadržali aj rodné listy. Minulý týždeň sme obdržali 385 cestovných dokladov a 1004 matričných dokladov. Nie je zďaleka všetko. Polícia už jednu zásielku dokumentov dostala. Tie skončili na pasových oddeleniach v Michalovciach a Košiciach. Dohromady tak ide o viac ako 700 zadržaných cestovných pasov a 1400 rodných listov. Do Británie presťahovaní osadníci totiž prišli na podvod, ako sa dostať k sociálnym dávkam na dieťa. Deti si jednoducho vymysleli, zohnali si na nich falošný rodný list a fiktívne deti si dali zapísať do cestovného pasu. Odhalili ich aj tým, že sa to často ani zďaleka nepodobalo na oficiálny policajný zápis. Ide o práve doklady, avšak neoprávnene boli vykonané zápisy údajov o deťoch. Na slovenskom veľvyslanectve v Londýne nám potvrdili, že o týchto prípadoch vedia. Je to vraj len špička ľadovca. Údajne ide o vážny problém. Briti totiž nepredpokladajú, že automaticky človek zneužije sociálny systém. Úrady preto nekontrolujú, či dieťa, na ktoré rodič dávky poberá, skutočne existuje. To dáva obrovský priestor na obchodovanie. Na čiernom trhu má slovenský pas podľa našich informácií hodnotu okolo 700, občiansky preukaz 500 eur. Sme zaregistrovali viacero prípadov, že celá rodina naraz niekoľko členov stráti pas. Mali sme prípady občanov, ktorí deklarujú stratu cestovného dokladu niekoľkokrát ročne. Je veľmi pravdepodobné, že za tým celým stojí jedna alebo viac organizovaných skupín a nie je vôbec vylúčené, že ešte ďalšia podobná pošta z Británie bude na Slovensko čoskoro doručená. Darius Haraxin, Jozef Kačmári a Samuel Migál, Televízia JOJ.